máme výborov, takže môžeme pokračovať ďalším kategóriou. Na úvod zaznie úspravu výrozu Balada v koncertnú Vrtida. Zoučaná bolera pod Markecké tancer 3. čas a zachránom Júriu Zbani. Thank you.
dziecko popełniałam.
pytanie z rozwojem programu. Thank you.
úspešný. A prvá sa nám predstaví Beata Zupačková, ktorá nám zahrá skladbu vydaná Výloka arabeské sentimentále, Diarmi Mazalovej preľúdu z Tokatína a Angelo Conti sonáta číslo 4, tretia časť Paledia. Thank you.
pani Martina Fišová, ktorá nám zahrastla hlivu. Martin je Boris Sembus, Albert Wilhelm Petelbe, Inge Westenberke. Thank you.
Johna Sebastiana Sarabalu, od Mario Giuliani, od Stana Kuma. Thank you.
pokračovať budeme ročníkom štvrtý a piatý o 11.50 a pripomínam ostatných, ktorí